Čaute ľudia, dnes si ideme otestovať ďalšie tablet za 20 €. Dnes si otestujeme tento tablet za 20 €, má 512 MB RAM, 4 jadrá, 1,8 GHz procesor a pamäť 4 GB. Mám tam SD kartu vo veľkosti 8 GB a SIM kartu od Orangeu. Začneme týmto. Ja už jeden takýto tabletík mám a toto som si tam dal z dôvodu, aby sa mi neodlomilo to micro USB, pretože v predchádzajúcom tablete, ktorý som mal, sa mi to odlomilo. Obal som k tomu tiež dostal zadarmo, takže akože fasa. Tablet má tlačítka, toto je dom, toto je menu a šipka späť. To, čo majú teraz tablety klasicky, že ťuknete a otvorí sa vám, toto nemá. Tu, aby ste zavreli aplikácie na pozadí, musíte otvoriť správca úloh a povypínať aplikácie. Všetko povypínaj, lebo vám tu bude žrať baterku. Takže, nainštaloval som tu už pár herier. Tie si otestujeme neskôr, ale na začiatok by som vám rád povedal, že tento tablet už nemá podporu od Google, takže aby ste fungovali na takomto starom Androide, musíte si nainštalovať Firefox. Bez Firefoxu sa nepohnete nikam. A normálne funguje aj GPS-ko, aj Wi-Fi, všetko Orange, všetko funguje. Len keď si budete potrebovať nastaviť dátum a čas, musíte si to všetko manuálne, nemá to automatické nastavovanie. Takisto Wi-Fi, žiadnu lištu to nemá hore, to znamená, takisto všetko musíte nastavovať cez nastavenia, lebo je to Android 2 z roku 2010. Čo vám poviem, teraz má 14 rokov tento tablet. A čo ma zarazilo, akože fakt, to má automatický jas. Normálne jas. To má normálne automatický jas. A teraz kvôli videu mám maximálny. Takže akože to je paráda. Tento držiak na tablet tu mám. Sa vlastne zahačkne tu. Tu je tento držiak a ten sa zapichne do tej medzery. Ale ako som už spomínal, tablet má 512 MB RAM. Teraz mobilný telefón má okolo 6 GB. To je 6000 MB. To je akože obrovský rozdiel a stále to funguje. Dokonca aj Firefox, keď otvorím, nabehne. Lenže strašne dlho trvá, pokým niečo načíta. A pri načítavaní zamrzá, takže prakticky nepoužiteľné. Ale nič. Aplikácie som musel nainštalovať z internetu. Som z notebooku stiahol do SD karty aplikácie a v tablete som ich len nainštaloval, pretože obchod Play už nemá podporu. Takže ho nezapnete nijak. Tablet už týždeň testujem a všetko funguje ako má. Ale keď si zapneme napríklad túto hru, tu všetci asi veľmi dobre poznáte, to asi každý z nás hral, keď bol menší. No asi tie mladšie generácie to veľmi poznať možno ani nebudú, ale väčšina z vás asi áno. Klasika. Angry Birds. Strieľate. A to ide bez problémov. Z akéhokoľvek seknutia, bugnutia, čokoľvek. Ale keď napríklad zapnem túto hru, tak pozerajte sa. One eternity later. Tak stále načítava, ubehlo asi 5 minút a nič nenačítalo. Hour later. Tablet totálne zamrzol.
Musím ísť do správca úloh a vypnúť. Tak a zatiaľ, čo sa mi tu otvorí správca úloh, tak ja tu mám presne ten istý tablet, ktorý som vám hovoril, ale tu sa mi odlomil tento konektor. Akože fakt vydraté je to, veľmi opotrebované, ja som ho veľmi veľa používal a pokazil sa mi. 4 roky som zháňal tento. 4. Takže ťažko sa zháňa. Veľmi, veľmi ťažko. Nič, pozatváram aplikáciu a vyskúšame si ďalšiu. Je Hill Climb Racing. Na tejto hre tento tablet v podstate testujem. Takže z tejto hry už som aj niečo nahral. Dáme si toto, červené auto, klasiku. A môžeme ísť na to. Tak, dávam timelapse. Tak, a skončili sme, no, bez problémov, bez akýchkoľvek bugov hra funguje. A aplikácie, keď chcete zavrieť, musíte šipkou späť. Ja nechcem. Preč, áno. Preč. A keď ju chcete zavrieť, musíte znova šipkou naťukať, až pokým sa vám ukáže, že preč. Takto sa prosím pekne zatvárajú aplikácie. Ešte tu mám jednu hru. Táto hra už je akože zložitejšia. Dosť, to už je na väčší grafický procesor, väčšiu námahu to dá tabletu. Som zvedavý, či sa to rozbeha. Takže my chceme... Tak už ho máme načítaného. Ideme single player, napríklad instant racing. A nakláňaním doprava, doľava zatáčame. Hra ide bez problémov, vyskúšal som ju pár levelov bez seba menšieho problému. Aj keď je to už akože graficky náročnejšie. Rád by som vám natočil obrazovku, ale to už teraz to ledva zvláda. Takže veľa vám neviem natočiť z toho. Takže pozrite, plynulo, bez problémov, žiaden lag. Len tá hra. Tá jedna, tá náročnejšia hra má už problém. A aby ste mi verili, že to nejde, otvorím YouTube. A vypíše, vyskytol problém, skontrolujte pripojenia systémový čas. Internet máme, čas je správny a nejde to. A som sa dočítal, že skončil server od Google. Takže už s tým veľa nespravím. A tento tablet, toto sa mi odtrhlo, kabel. A tento je vydratý riadne. Samozrejme má to aj jack. A na tlačítkach má zapnutie plus minus napísané. To už teraz nemá nikto. Neviem, čo by som vám o tom mohol ešte porozprávať. Pokiaľ by ste chceli videjko, používam týždeň tento tablet namiesto svojho telefónu. Môžeme to natočiť. Pokiaľ na toto videjko dáte 5 lajkov, tak celý týždeň budem točiť. A robiť len na tomto tablete. Lebo to má symku, môžem to normálne používať ako telefón. Dúfam, že sa ti videjko páčilo. Nezabudni na odber, aby ti neušlo ďalšie video. Uvidíme sa na budúce. Čau, čau.